Hallo, Luďko je pri ďalšom videu. Dneska tu máme znova gameplay, sme tu v House Flipper 2. No a kde sme sedeli? No jasné, že na stole. No, kde sme skončili? Toto je náš vlastne aktuálny barák. Otevřiť. Nechceme otevřiť. Dobre, zatiaľ počkaj, odber, menička. Odber odpadu, uklízený. OK. Ahaže. Dobre, to sme ju zabudli, musíme na novo. Aspoň jedno okno umíme. Aj na dome, máme tu poriadny bordel. Dúfam, že zvuk je všetko dobre nastavené. Čo nám tu ide, myčka? Nie, chladnička. Ó, máme pizzu. OK. No. Našim domom sa teraz nebudeme zaoberať. Tí, kto sa nepamätajú, jak vyzerá domček, tak záhradka je celkom pekná. No. Aj zvonka sa dá. Len vnútri je to strašné. Opa, sa skoro zasekli. To je trošku neporiadok, ale veľko je to OK. No nevadí. Ideme na robotečku, perky. No aha. Tuto môžeme pridať. Zaslúženie odpovedať, môžete spať v posteli, nemusíte pracovať prez noc. Je nám to jedno, pardon. Športovec. Môžete behať, i když niečo nesiete v ruce. Dávajte pozor na nohy. Fajn. Aha, že lepšie budeme vidieť nečistenie. Jo. Více svetla. Ja by som asi dal teraz toto. Behanie. Myslím si, že pre nás by to mohlo byť ideálne. Ale... Catfish Coast. No, si myslím, že poďme pozrieť toto. Doručená pošta, žiadne e-maily. Archív. OK. A tuto? Zdravíčko, provozuj malé fitness na pláži, moje prítelke, barista, rádi by som tady vytvorili prostor. OK. Toto vyzerá, že sme začali. No hneď uvidíme. No. Sme na domčeku. Zvierame odpad. Je tu toho odpadu, čo? Áno, to si pamätám, to sme boli na pláži. To je čo? Vypínač. Respektíve nespravili sme tu ešte skoro nič. Bože? IKEA. To je čo máme. Aha, že ešte aj z okna musíme dať dole. Tak to ma nenapadlo. Z okna dať dole kartóny. Poschodíčko. Taká káva. Že tu budeme vybalovať aj. OK. Izbička. Úkoly. Čo chce od nás toto? Nerozbalené veci. Farebné rybky. Kam dáme rybky? Dáme sem. Čo máme? Sviečku. Veľmi dobré. Máme pekne. Takto. Na poličku. Ďalšia sviečka. Nejaký sviečkový maniaci toto. Dobre. Veľmi dobre, ďalšia sviečka. Predpokladám, že teda bude ďalšia sviečka. Presne tak. Podáme sem. Zapálime. Tak nám to tu schorí. Dobre. No.
Mali by sme to trošku najprv, myslím, že poupratovať. S vysávačom určite. Pozri, vydrhneme. Není problém. Aj všetko do radu. Vydrhneme. A to je popraskané, tak to nič. Posteľ, steny, všetko. Toto tu vyzerá byť celkom ešte čisté. No, čo potrebujeme kúpiť? Alebo predať? Oho, že musím ešte aj predávať. OK. Predáme všetko, čo... Aha, dobre. To už nechce predať, týpek. Čo to je? Jaký bordel? Taký vysávač. Áno. Super. Dobre. Máme povysávané. Máme kúpiť palmu. Dáme to elegantne sem do stredu. Taburetka. Jasné, že kúpime. Veľmi dobré. Nejaký stolek. Dáme to sem. Limetková, neviem čo. Tak na stolík. Uha. Takto. A toto dáme sem na kraj pekne. Kvetináč. Kvetináč na palmu. A že by tu, je tam radiátor, ľúbi teplo. Veľmi dobre. Mini kvetináčik na stolík. A ešte taburetka na nohy. Tak, vynikajúce. Predané čo treba. Máme tu ešte škvrny. Halo, škvrny. No ale kde? Neviem, kde tu ešte vidíš škvrny. Ale si myslím, že... Už nevidím žiadnu škvrnu. Na stene. Vynikajúce. Dobre, poďme sem. Zakúpiť a nerozbalené krabice. Odkryjeme IKEA. Dúfam, že... A nie, teraz to je váza. Som chcel povedať, že ďalšia. Toto. Sviečka. Našťastie nie. Samé haraburdy sú v tom teraz. Tu, na hlavu. Nech ti to padne v noci na hlavu. Nic tam. OK, a čo máme kúpiť? Predať posteľ a kúpiť druhú. A nie hociakú. Ja. No. OK, toto by sme mali. Šatný nemáš čo? Kované. To tu prehrabávame. OK, tuto nechcú nič spraviť. Necháme tam. Bolo by dobré už kúpiť nejaký svoj dom, nie? Bolo by to dobré. Tuto máme toho. Čo chcú predať, to predáme. Toto nie. No to je jasné, že áno. Toto veci nie. OK. Zakúpiť, predať. Dobre, predali sme všetko. Musíme spraviť najprv škvrny. Dobre, ideme na škvrny. No, máme to upratané. Potrebujeme nakúpiť veci. Taký stolek, potrebujeme stôl. Toto aj s knihami, ja by som presnul asi zatiaľ sem do rohu. No, najprv chcú gauč, hej. Dáme takéto. Dobre, to by som dal asi ja sem, že tuto také nasedenie, hej. Perfekt. Tu takýto stolík. So 4 stoličkami, hej. Co myslím? Či k tomuto chcú stoličky?
Ja neviem. K tomu to asi nie. Dáme k tomuto. Raz, 2, 3, 4. Vynikajúce. Nejakú taburetečku tuto na nohy. Ešte jeden stôl, že čo sú? Vynikajúce, neviem na čo je toľko stolov, ale však nevadí. Perky nemáme ešte, ale máme dokončené. Takže, tuto máme na vybalenie, zase niečo do kuchyne. Kávovarík, Dolce Gusto, Dolce Gabbana, všetko možné. Kávička. Pohárik. Nebudem to dávať na oči, pekne tuto to skryjeme. Tak. Tak to majú po ruke. Dobre. Ďalšia šálka. No, konečne posledná. Vynikajúco. Vybalené máme, struhy všetko máme. To by bolo dobre ešte nejaké vety popredávať. Čo nechcú. Dobre, škorny. Mali by sme tu nejaké škorny pozrieť. Aha. OK. No. Je takto. Aha, OK. Ale si to pomýlim, že ako to je vlastne. OK. Škorny máme vyčistiť okna. Neznášam okna čistiť. Na tomto hlavne. Opa. Umýť okno. Ale zase je pekné. Som vidno cesto. Otvoriť nemôžem. Nemôžem. Dobre. To okno vyzerá byť v pohode. To sme predali. Fajn. Kuchyňa dokončená. Dáme jej, pozri. Čo to je? Naspäť. Dobre, tu nič. Terasa, tam zatiaľ nejdeme. Toto máme. Tuto nič. Druhá kúpeľka nič. Dobre. Myslím si, že ešte sme mali vonku. Aha. Zakúpiť. Počkaj, nechcem dokončiť. Toto chcem zakúpiť. Dáme sem. Vynikajúco. 4 stoličky. Raz, 2, 3, 4. Paráda. To by sme mali. IKEA. To som asi mal dať dole, že? Ešte niečo predať? Nerozbalené krabice. To nepredám. Paráda. To je čo? Fajn. Zakúpiť 11 položiek. OK. Detský domček. Dáme ho takto, aby oteckovia a mamičky videli na to. Na detúrence. A máme kúpiť koľko stolov? 3 stoly. Takže dáme 1, 2, 3, 6 stoličiek. Ako inak. 1, 2, 3. No, vôjde nám alebo nevôjde? 4. A to asi už nevôjde. Budeme mať takto. 5, 6. Vynikajúce. Dobre, ľuďkovi máme všetko hotové na tejto misii. Takže dáme, že dokončiť a vydelali sme si 9800. Dajme tomu, že dolárov, hej. Takže uvidíme, čo budeme mať ďalšie.
Kúkaj to, jak pekne nám to zosumarizuje, čo sme robili. Krása. No, nevyzerá to hneď lepšie. Pozri. Vymenili sme posteľ, vybalili sme, pekne sme to upratali. 3 hviezdičky, jak nič. Hotovo, dobre. Plným potešením, ďakujem. Oficiálne otvoreno. Bude, určite. Môže prikročiť. OK, pozrieme si ešte jednu misiu. Montáž. Zažívanie domov je jedný z základných úkolov opravára a nie sa môžete naučiť, ak si nábite zestaviť celá sami. Pomoc stavovčia záložku montáž zistíte, ktorú kurzy sú k dispozícii. Znovu v obchode na ten typ predmetov, ktoré ste sa naučili zostavovať. Jaj, ešte aj také, že montáž. Rámeček. Montáž objektu. A to pozrieme sa na to, ako vieme zmontovať. Vysávač cuky môžete umiestniť na nabíjačku. Ty pána. No dobre, poďme na to. No tak, že vraj mám hľadať krabice, pomocou ktorých nájdem súčiastky. Počkaj, také to budem používať. Interakce. Paráda. Ty, kokos, koľko vecí tu je. Ako jednu krabicu som našiel. Mám dať množdinku. Priložiť časť. Čo? Čo to chce odo mňa? OK. Ty kokos. No. Dokončili sme montáž. Čiže... Dokončí pod 1 minútu, však čo si, debil? Jak to mám dokončiť pod 1 minútu, keď to robím prvýkrát? No dobre, montáž máme za sebou, máme to e-mail. To je dobré, môžu povedať to veci, ešte nejaký predmet, za zľavu, bla. Verky nemáme, máme tu e-mail a máme tu. Dobrý deň, privítam si tým, že prenajímam svoju garáž začínam s kapelám. Obvykle to nie je nič veľkého, ale minulý víkend tam mali koncert v Ňaukavici Kameni. Byl som nadšená, vždy som chcel zúdení kapelu, blablabla. Dáme, nezaujíma nás, bola tam kapela, rozčubali to, rozsekali to tam, ideme to upratať. Ňuňo, sme tu. What the fuck? Tak toto sa tu Dobrý koncert musel byť mačací. Ty vole. Čo je hudobný, toto tu nechali. Hudobné nástroje. Umrem z nich. Dobre, toto ideme vyčistiť. Albumy, všetko povyhadzujeme, takéto čo tu nechali. Tak samý bordel. A titulka za toto dobre budeš musieť zaplatiť. Takýto sajraj tu nechať. Ešte aj letáky si tu nechali. Koľko dostaneme za to, keď to... Ups, sorry. Nám to nevidí nikto. 212. Zase letáky, mačací koncert.
Aha, je tu, pozri. iPhone. Nothing stones. Nevieme to zobrať. Predať? Nevieme to predať. Škoda. By som im to hneď predal. Ale to sme vedeli. To docky. A počkaj, ešte tu sú plagáty. Jún 14 o 9. večer. Je Klaus garáž. OK. Na party tu bola. No. Že vraj podľa perkov by sme už mali čistiť rýchlejšie. Vyzerá, že to ide aj lepšie. Nevadí. Vyčistíme vlastne garáž. Odtiaľ to pokračujeme. No, škvrny máme hotovo. Pred garážou už to vyzerá oveľa kultivovanejšie, ale keď som dobre videl, tak aj donútra sa dostali hajzly. No. Predať lampu. Akú lampu ešte sme nepredali? Na teba. Dobre. že toto vyzerá, že je fajn, tu netreba nič robiť. Máme predať veci. Veľmi dobré. Veľmi rád predám veci. Budú asi smeti všetko. Smeti. Hopa. Sme sa trafili. Dobre, čo to chce ešte? Škvrny. Vraj sú tu ešte škvrny. Ale kde? Neviem, či som slepý, ale ja tu na terase už nevidím škvrny. Vy áno? Buď som slepý, alebo ani tu nie sú škvrny. Škvrny 37. Jedna škvrna bola kde? Zasvarte ma. Dobre, zastavím to. Pôjdeme z tejto strany. Čo je? Love here. Servus. So, tell me how you're doing. Everything's fine and dandy. I gotta tell you, I'm still a bit tired after the concert. We had such a blast. But you can probably tell that by the look of the house. Je to hromada práce. But about that, I got good news for you. My roommate Kate asked to have nothing done with her room. So, that's one thing less on your list. Cause, you know, my bedroom needs some work done. Not from the party, just from like a regular life. But it's cleaner than the rest of the house, I promise. Oh, and Kate's room is the one on the right when you go upstairs. Anyways, you got a lot on your hands. And áno, hýbajú už. my manager is waving at me. So I'm gonna leave you so we can both do our job. Have a great day. Bye. Áno, neboj sa, zaúčtujeme všetko. Nemaj boja. Všetko spravíme aj jej pokoj, ale zaplatiť za to, neboj sa. Ale tu sme na druhej strane. OK. Prečo si myslíš, že bude to mať zadarmo len tak? Že keď tu jednu toto izbu netreba spraviť. Aj bože, to čo to robili, ty kokos. Všade plagáty mačacieho koncertu. Úžasné. Prisám, všetko to je zaďubané. Od tých topánok, či čo to bolo. Farby, nejakú neonovú farbu používali. Disko. Ale zatiaľ sme sa nedostali ešte k tomu, že kúpiť si svoj dom alebo nejakú opliatku spraviť, nejakého domu, čo by sa dalo kúpiť. Takže to zatiaľ nevieme, čo bude vo veci. To všetko chce predať, aj. Keď chce všetko predať, tak to bude chcieť... sakra.
Všetko aj nové kúpiť. Šúha. Dobre. Čo sa dá, pozbierame takto smeti. Našťastie vieme zbierať veľa vecí naraz, hej. Aj tento mačací bazmek. Ó, máme nové perky. Perky. Omývaš, čo to je? Trendista. Môžete kúpiť štýl položky nebo akokoľvek poruchovú zmenu. Uistite, že vaše koberce ladí s vašim stolom. Dobre, no. Dobre, no. Keď máme, tak máme. Ups. Dobre, to po jednom taniere necháme. Týkaj toto koľko bordelu. Jebe. Čo tu robili pre Boha? Gebuzina na zemi. Čo tu vstúpili? Do oleja alebo do čoho, ty kokos? Humus. A? Tu ešte špinka. Škvrný. A ste zrkadla a nejaké hodiny treba predať. A teba? Aj teba predáme. Ale tam boli zrkadlá, to boli obrazy. Ešte 4 škvrny. Ale však nevidím ich nikde, kde sú ešte škvrny. Polysávame čipsy najprv. Neviem ako vám, ale mi to tu dosť dobre hučí. No. Aj tieto škvrny mysleli. Okej. Nemá problém. Ešte dve. Neviem ako vy, ale nevidím žiadne škvrny. Vôbec. Nemám šajnu, kde vidíš škvrny. Dobre, to je jedno. Toto vyhodíme. Ups. Nič sa nestalo. Stoličku. Zostavím sa, že tu bude toľko predmetov zase, ktoré treba vybaliť, že nebudem mať kam dávať veci. Ja fakt nevidím tí škvrny. Vieš čo, kafrať ho. Škvrna, neškvrna. Zapneme si svetlo. Váza. Treba. Nemáme sedačku, ale treba vázu. Ďalšiu. Ja tu mám zakúpiť. Jakej. Vieš čo, dáme to sem, nie? Vyzerá to fajn. Taburetka. Dáme sem. Čo ešte chce také? Stolík. OK. Veľmi dobre. Sem ho dáme. Nápis. Jednoznačne nad sedačku. Drevené hodinky. Vôjdeš donútra, pôjdeš do kuchyne, tak aby si vedel, že koľko vecí si, jak dlho si žral. Hej. Takže to musí byť tam pekne. A tam je parapeta. Dobre. Krabicu si dáme sem. No. Tak, máme aj skriňu. Ide to aj po masle. Kycinu. Len ti dám kycinu. Ten k radiátoru zatiaľ. Úžasný, krásny koberček. Tak, do stredu. To je, tuším, polička. Na dvere. Krásne na dvere. Konferenčný stolíček, takýto akože štýlový, hej. Televízor. Joj, toto je také moderné, to je na stenu. To je nejaký kvetinač taký malý. Vynikajúce. Nakúpené máme, ešte musíme vybaliť. Tu máme nejakú labuť. Pichneme to donútra. A zajac. Pohár. Ďalší pohár. Tik. Ďalší pohár.
ďalší pohár. A čo máme? Ďalší pohár. A posledné je čo? Pohár. Vynikajúce. OK, ale ja si myslím, že s týmto to nekončí. Aha. Hajzel jeden. Našiel som aj tú poslednú špenu. Pozerám to. Dobre, mohli by sme už dokončiť síce robotu za 6200, ale ja si myslím, že ona hovorila, že máme ísť hore do izby. Jo, tu sú len odpadky. Hovorila, že máme jej odpadky vyhodiť a máme kašľať na to, hej? Čo to niečo zaujímavé nájdeme? Dobre, no. Kašľame, počkaj, ale... Nič tu nemá. Dobre, kapreme ju. Tá nech si robí čo chce. Ježišmarja. Že ma to neprekvapuje. Vôbec ma to neprekvapuje. Keď do toho vstúpim a ja roznesem to zase po dome. OK. Dobre, toalete, aké si upracte, ak chcete. A táto čo chce upratovať? Povedal, že napravo od nej. A nič tu není. Na upratovanie. Ale... Tuto nič. To sme spravili. Tuto vlastne iné. Nechcela ona. OK. No nič, tak poschodie máme hotové. Toto máme hotové. Kuchyňa je hotová. Tu není nič. Jo, jasne. Sprcha. Jak sme mohli aj zabudnúť? Ja som myslel, že to je nejaká technická miestnosť, alebo že do pivnice. To má nejaký vchod. Akože zaďubané to majú poriadne. To je, čo tu robili. Ale každopádne máme to hotové za 6620. Teraz nám to pekne ukáže, jak sme to porobili. Kúkaj ten rozdiel. Eňo, ňuňo. Aj tuto. A pozraj ten rozdiel. Aha. Tá polička hore nad oknom, to nemá chybu. Som moc ráda, OK. Na zmenu štýlu môžete zapnúť televízor a prepínať kanály. To je hovor. Nejaký montáž? Nemáme. Domy. Vlastníme tento rodinný dom. Tu nemáme nič. Nepredané nič. Nemáme ešte. Emily, perky, obchod. Na niečo by sme mali mať už. Príslušenstvo. Dekorácie, tuším, to máme. Na obraz. Počkaj, to je zrkadlo. Ešte tu je nejaký obraz. Neukazuje nám, že čo máme odmenu. Škoda, no. OK, pozrieme si. Máme tu dom. Musíme ísť nejaký nábytok. OK, a tento chce. Nič nechce. Dobre, ľudia, odtiaľ to budeme pokračovať. To je náš baráčik. Odtiaľ to budeme pokračovať a myslím si, že mohli by sme si pomaličky aj náš baráčik robiť. Hlavne toto vonku aspoň trošičku upraceme, že predtým sme nejaký tá firma, nie?
Aby predsa len dojdú sem ľudia, zaklopú nám na dvere, že haľo, vy ste ten, čo upratuje a máte tu taký bordel, hej. No, potom, jaká to je vizitka, nie? Že... nehovorím, že teraz rovno si opravíme celý barák, lebo nebude to mať aj tak význam. Ale aspoň takto trošičku. Takto. Nech to nejak vyzerá, hej. Si porobíme. Autíčko, jasné, že nemáme. Dobre, aj sa zavri. Nemáme autíčko, nevadí. Máme 32 000 zhruba. Odtiaľ tu budeme pokračovať. Pozrieme si nejakú ďalšiu misiu. A snáď už konečne budeme aj barák kupovať, alebo niečo. Nejakú aukciu, alebo niečo. Nezabudni dať like, follow, odber, všetko možné, čo len vieš. A odtiaľ to budeme pokračovať, jo? Hello, nazdarek.